Okrem predošlých situácií sa pozrieme na ďalšie 3 slovesá, kde si ešte lepšie precvičíte rozdiel medzi past perfect simple a past perfect continuous. Najskôr to bude sloveso play. Peter and Pavel volačo hrali tenis 2 hodiny, pozor, dôležité, 2 hours, when Pavel broke his leg, keď si zlomil nohu. Had been playing tennis for 2 hours when he broke his leg. Prečo sme dali past perfect continuous? Hra prebiehala, trvala dlhšiu dobu a vtedy sa stalo niečo iné, zlomil si nohu. Teda máme jeden deň minulosti, he broke his leg, a tento deň trval predtým. Trval, a ak je tam trvanie, doplním continuous. Pete Sampras and Roger Federer nikdy spolu nehrali, až pokiaľ sa nestretli na nejakom exhibičnom zápase minulý rok. Ale pozor, professional tennis, ukončená kariéra, Pete Sampras ukončil kariéru už veľmi dávno, takže nemohli sa proste stretnúť normálne na kurte a tá exhibícia bola až neskôr a teda samozrejme vetu vyjadrujem práve teraz. Had never played together. Doplnili sme past perfect simple. Prečo? Lebo on už má ukončenú kariéru, nemohli sa stretnúť, čiže táto vec had never played together je len vyjadrenie toho, že tá kariéra bola ukončená a nemohli sa nikdy predtým stretnúť. Nie je tam žiadne trvanie, že by hrali až doteraz alebo niečo podobné. Ale kedy sa stretli? Last year in an exhibition match, čiže stretli sa tu na pred týmto nikdy spolu nehrali, lebo jeho kariéra už bola ukončená. Preto sme tam dali past perfect simple. Pre porovnanie, to, čo nás tu zaujíma, ukončená kariéra a teda nikdy predtým spolu nehrali. Tuto nás zaujíma trvanie 2 hours. Ak niečo trvalo 2 hours, musím tam dať priebehový čas a preto had been playing. Sloveso do. Teda, čo si robil s tým škrečkom, vyzeral vyplašený, keď som prišiel do izby. Teda, asi sa s ním hral nejakú dlhšiu dobu a ja keď som prišiel, uvidel som škrečka, ten bol úplne vyplašený, veľké oči, neviem, čo sa mu stalo. A ja sa pýtam, čo si s ním robil, keď som prišiel do tej izby? What had you been doing with the hamster? It looked frightened. Teda trvalo to dlhšiu dobu, oni sa zrejme nejak hrali spolu, teda dlhšiu dobu, čo si s ním robil a ja keď som prišiel, videl som priamo ten následok. V tom momente škrečok bol strašne vyplášený. Preto tam dám continuous čas, teda priebehový, lebo tá aktivita v podstate prebiehala až do tohto momentu, keď som ja videl ten výsledok. Podobná, ale iná. Čo si urobil s tým škrečkom, nemohol som ho nájsť, keď som sa vrátil z dovolenky. Prišiel som domov, hej, kde je škrečok a škrečok nikde. Preto otázka, čo si s ním urobil? Počujete aj ten rozdiel. Urobil, dokonavý vid. Možno ho zabil, predal, nevieme. What had you done with the hamster? Čo si s ním urobil? Niekedy tu, alebo si ho zabil, neviem. A ja som ho v tomto bode nemohol nájsť. Tam použijem obyčajný minulý čas. Na ilustráciu to, čo je dôležité, dej trval až do toho momentu, keď som tam prišiel, preto had been doing, alebo teda had been playing. Ja som ho nemohol nájsť, ale niekedy predtým, či ho zabili, predali, ukradli, uvarili, nevieme, a tam bude obyčajný past perfect simple, lebo tá aktivita bola ukončená, netrvala až do toho momentu, keď som ho ja potom hľadal. A posledná situácia, sloveso make. Johnny Depp urobiť alebo vyrobiť, teda spravil veľa zaujímavých filmov, keď začal potom spolupracovať s novým režisérom. Robil filmy a tu stretol nového režiséra. Had made a lot of interesting films, teda vyrobil, natočil alebo proste prichystal veľa zaujímavých filmov. Pozor, síce áno, je tu šípka, že making great films, ale nazvime ten výsledok, nehovorím trvanie, nehovorím ako dlho to bolo, ale výsledok je a lot of interesting films, čiže natočil jeden, natočil druhý, natočil tretí a keď nás zaujíma výsledok, vtedy dávam past perfect simple. Samozrejme stalo sa to predtým, ako začal spolupracovať s novým režisérom. Teda do tohto momentu, kedy začala tá nová spolupráca, tie filmy už boli natočené. Podobná. Johnny Depp since he quit his music band, teda natáčal filmy, odkedy odišiel z hudobnej skupiny, natáčal filmy, až do obdobia,
keď sa oženil, getting married, odvtedy, a toto pozor, since then, odvtedy už nenatočil žiaden nový film až doteraz. Tu nám máme kombináciu. Máme tu minulosť a máme tu až ten vplyv toho, že teraz nespravil žiaden film až do prítomnosti, tak tam budeme musieť dať možno iný čas. Had been making films a hasn't made. Prečo? To, že točil filmy odkedy odišiel zo skupiny hudobnej, ktorú predtým mal, je dané práve tým since. Teda since nám navodzuje trvanie. Odvtedy robil filmy, natáčal ich až do času, keď sa oženil, getting married. A znova máme tu since, teda od tohto obdobia až do teraz, až do prítomnosti, nenatočil žiaden. Teda he hasn't made one movie yet. Pre porovnanie, to, čo je v druhej situácii dôležité, tento fakt getting married. Since, preto tam je trvanie, lebo tam je since, teda od tohto obdobia robil filmy až dovtedy a od tohto znova since už nespravil žiaden. A keďže to trvá až do prítomnosti, musí tam byť present perfect simple, teda jednoduchý predprítomný čas. Tu nás zaujímal výsledok, a lot of interesting films, teda čo bolo vytvorené, a tie filmy boli vytvorené v rôznych časových obdobiach, preto sme tam dali past perfect simple. Odporúčam smart testy.